Chcel by som vám ukázať čiapku, novinku od výrobcu Helicontex. Ide o čiapku Range Beanie. Je to úplne nový model z takéhoto gridovaného flísu, ktorý má takú funkciu, že teda je teplý, lebo flís je vždy teplý, ale je, je, aj vzdušnejší. Teda viac dýcha a mňa napadá ešte jedna výhoda, lepšie viete cez to počuť. To je tiež niekedy aj podstatná dosť vec. Robia sa v dvoch veľkostiach. To je myslím si, že podstatné. Dve veľkosti, S lomeno M a L lomeno XL, tuším tá druhá. E, každopádne my máme túto menšiu, pretože ja mám hlavu 57 a 57 zhruba, keď je, tak e, tá S lomeno M by mala byť ešte OK. E, ukážeme si takú fintu. Vlastne táto čiapka má túto vrecúško. Čiže si tam môžete nejakú naozaj drobnosť týmto mini zipsom zapnúť má priestor na nášivky, teda takýto jemný velkropanel, to je už taký trošku modernejší velkropanel, ktorý je absolútne ohybný a môže sa na takéto produkty, ako je čiapka, používať. Čiže toto má dobre vymyslené, tá kapsička by mala byť podľa všetkého vzadu, no a ja si natiahnem na hlave, na hlavu S lomeno M. Ja si myslím, že keď máte ešte 57, úplne v pohode tú menšiu veľkosť, čo je škoda, olivové v tých S lomeno M urobili také veľké, že sú adekvátne L lomeno X, ale to teda je len taká bokovka, informácia podstatné je to, že keď to vidíte v našom e-shope, že tam nejaké S lomeno M máme, tak znamená, že už sú dobré, už sú v poriadku. Keď tam žiadne nemáme, znamená to, že dobré nie sú. Čiže u nás olivovú v S-M, kým nepríde ďalšia varka od Helicontexu, respektíve kým nevyrobí novú varku, Helicontex týchto čiapok nebude. Tieto tu čierne a kojoty sa budeme snažiť držiť v obidvoch veľkostiach. Nech sa páči. Čiapka Range Beany od výrobcu Helicontex.